Chcem vás pozdraviť ako jeden zo Slovákov, ktorí nesúhlasia so znením zákona o štátnom jazyku a ktorí minulý rok formou hromadnej pripomienky verejnosti protestovali proti pripravovanej novele tohto zákona. Chcem, aby ste vedeli, že nie všetci Slováci sú fanúšikmi nacionalistických úletov Jána Slótu. Chcem, aby ste vedeli, že nie všetci Slováci sú nadšení z toho, že si Fico a spol zobrali Slótu a jeho stranu do vládnej koalície, tolerujú a kryjú ich klientelistické kauzy a pokúšajú sa so Slovenskou národnou stranou súperiť v protimaďarskej agende a v nacionalizme. Minister kultúry Marek Maďarič povedal, že naše dnešné zhromaždenie je zámerné vyvolávanie napätia a protislovenská provokácia. Avšak tým, kto tu v skutočnosti provokuje, nie sú Maďari, ale Maďarič a jemu podobní politici vládnej koalície. Zámerným vyvolávaním napätia v slovensko-maďarských vzťahoch nie je protest proti jazykovému zákonu, ale jeho novela, ktorou sa zaviedli pokuty a ktorú pripravilo ministerstvo vedené pánom Maďaričom. Za prijatím Mečiarovského zákona o štátnom jazyku v roku 1995 aj za jeho ficovskou novelizáciou v roku 2009 bola zlá vôľa a protimaďarské inštinkty vládnych politikov. V tomto si Mečiar, Slota a Fico môžu podať ruku. Som tu dnes predovšetkým preto, aby som povedal, že spor o jazykový zákon nie je sporom medzi Slovákmi a Maďarmi. Nie je to ani spor medzi maďarskými politikmi a časťou slovenských politikov. Je to spor medzi ľuďmi, ktorí chcú žiť v slobodnej spoločnosti a želajú si pokojné spolunažívanie slušných ľudí bez ohľadu na ich národnosť a tými, ktorí si myslia, že štát môže neobmedzene zasahovať do životov ľudí a zákon môže byť symbolickou palicou, ktorá všetkým ukáže, kto je tu pánom. Keď sme minulý rok Slováci i Maďari spoločne vystúpili s hromadnou pripomienkou proti novele jazykového zákona, nehovorili sme o právach menšín. Hovorili sme o slobode prejavu, slobodnom šírení informácií a o neodôvodnenom zasahovaní štátnej moci do súkromnej sféry a do slobodného podnikania. S takýmto jazykovým zákonom majú problém nielen Maďari, ale aj slušní a slobodumilovní Slováci. Je najvyšší čas, aby sa slovenskí politici prestali správať k maďarskej menšine ako k nepriateľovi, podozrievavo a s nedôverou. Je morálnou povinnosťou slovenských demokratických politikov robiť takú politiku, aby sa Maďari na Slovensku cítili dobre a spokojne. Aby cítili, že Slovensko je ich vlast a oni sú jej plnohodnotní občania. Viem, že to nepôjde zo dňa na deň, ale za seba vám chcem slúbiť, že urobím všetko preto, aby sme sa k tomu raz dopracovali.
Na oplátku vás chcem zasa poprosiť, aby ste sa aj vy snažili vychádzať v ústrety Slovákom v obciach a mestách, kde sú oni v postavení početnej menšiny. Aby sa aj oni cítili dobre a naozaj doma tam, kde žijú. Cesta k porozumeniu nevedie cez jazykovú políciu, pokuty, vzájomnú nedôveru, schválnosti a ignorovanie potrieb a pocitov celoštátnej či lokálnej menšiny, ale cez toleranciu, slušnosť, citlivosť a veľkorysosť. Sme občania jednej krajiny, už stáročia žijeme spolu. Nenechajme si to pokaziť ľuďmi, čo z nás chcú spraviť nepriateľov. Ďakujem vám. Köszönjük, és köszönöm azt is, hogy felállva tapsolták meg Gosztál urat, és élvezzük ki még ezt a percet. Ďakujem.